Vítajte pri Fibonacciho predikcii na 8. marca 2017. Máme pred sebou euro-dolár, ktorý dnes išiel do strany, čaká na štvrtkovú ECBčku a piatkové NFPčka, takže zajtra očakávam tiež pohyb do strany s tým, že na zajtra predikované úrovne sú nákup 1,0531, predaj 1,0650. Na DAXe takisto ako pred dnešný deň nie sú žiadne Fibonacciho predikcie a očakávam aj zajtrajší deň skôr pohyb do strany, ten je najpravdepodobnejší. No a britská libra voči americkému dolaru dnes krásne sa odrazila od Fibonacciho predikcie na nákup, ktorá bola na úrovni 1,2171,72. Presne sa odrazili smerom nahor. No a zatiaľ urobili 39,40 pipov, takže pevne dúfam, že ste na tomto pohybe zarobili. Na Libre na zajtrajší deň nie sú žiadne Fibonacciho predikcie. Dnes sme atakovali Fibonacciho predikciu na nákup, no a na zajtrajší deň na Libre nie sú žiadne Fibonacciho predikcie. Očakávam tiež skôr, že Libra bude možno mierne klesať, ale nebude to nič dramatické, skôr očakávam pohyb do strany s tendenciou poklesu.